Korunka krásy. Jano, nezdá sa ti, že hentá ovca je nejaká pochudnutá? Aj kožúštek má vyblednutý. No celý deň pred počítačom vysedáva, to možno preto. Na kamarátov kašle, ale za to cvičí do zbláznenia. Možno to má z toho, ako na internete stále bloguje. Čo kuje? Bloguje. Bloguje? A to je čo za huncúctvo? Bača, to majú ovce na internete také svoje stránky. Tam píšu, posielajú fotografie a vymieňajú si rady, aké byliny treba jesť a ako často, aby ste boli krásni a chudí. Krásny a chudý? Krásny a chudý. A tá naša mistka ide čo žerie? Minule som ovce na ďačelinu zobral. Tá im náravne chutila. Ona ju tiež prežúvala, ale prepnala sa s tým celý deň. Potom niekam zmizla a na večernú pažu už ani neprišla. Joj, však sa už všetkým baranom prestala páčiť. Kožúštek má fľakatý, stále jakási chorá, samá kosť a koža. Čo s ňou budeme robiť? Až mi je ťažko na duši. Musíme jej všetci pomôcť. Nadmerným chudnutím si môžete poškodiť svoje zdravie. Skutočná krása nie je v tom, ako vyzeráte, ale aké máte srdce. Naučte sa mať radi samých seba takých, akí ste.